Ale nemôžem tomu uveriť. Ja mám Abby a Home ich. Ja som si ich tak strašne prijala na Vianoce, ale oni ich tam nemali a zrazu, puf, mám ich. Ja som vôbec nevedela, že mi ich mama kúpi. Proste oni tam len tak boli jediní, tak mi ich mama kúpila a ani neboli drahé, stoli 25 €. Možno aj začať s popitom, najprv hitom. Prepáčte, že mi to tak sfarbuje, lebo máme všetky steny oranžové, preto je aj také slabé. Má miesto vlasov oheň, nedajú sa mu česať hlavne. Je celý žltý, má žlté pery, červené oči, takúto bundu, je čierna, tu sú ohne, ružová, biela, čierna čiarka, aj tu sú tiež ohne, gombíčky ružové. Tu má ako vrecko, len sa nedá otvoriť a na druhej strane. Tak to vyzerá zozadu, čo tam nie je. Tak to zástierku červenú, to je MH, modré rifle, takéto topánky s ohňom hlavne a je úplne ohydný, aj nohy sa mu celé hýbu, aj ruky. Niektorým chlapcom sa nehýbu a má ešte ten stojan, len toto, čo ich drží, je oveľa hrubšie, ako majú dievčatá, pretože to sú chlapci. Teraz na tú Abby. Je to moje tretia, pretože mne sa Abby najviac páči zo všetkých monsteriek a aj Franky. To preto ich mám 3. No, mám začať. Abby má modrú pleť, je celá trblietkavá. Tak. Môžeme začať s vlasmi. Má tu fialovú ofinu, potom bielu, potom takéto ešte ružové, nie je to veľmi vidieť, tu také čiarky, potom takéto vlasy. Tu má ešte modré melíry. Fialové oči tiene, ružový rúž, takúto jednu náušnicu, je modrá ako lát, je to lát. Potom takúto ako lyžičky priesvihné ružové, takéto krásne saty, strašne sa mi páčil. Tu má také uhňaté, mašličku. Potom tu má modré, biele a ružové čiarky a hviezdičky. Tiež mal hlavne zástierku, len modrú, tu je tiež MH, len tu je taká ako látka iná. Aj tu má počatami, strašne sa mi aj toto páči, je ružová a tiež na nej sú trblietky. Mala takéto krásne, hrozne krásne topánky fialové. Tu je na nich sneh a pätky má také ako aj tá je náušnica. Hlavne čierny stojan. Ani som nevedela, že ona mala stojan. Som si myslela, že len hit. To bolo prekvapenie. Môžeme začať teraz s krabicou. Čakajte kus. Vybrať. V tomto boli. Bol tu takýto návod. Teraz krabicu. Tu je Hit a Abby. Tu sú ich mená. Monstraj. Lyžičky a tieto miešačky, potom tu sú pavučiny, tu je napísané Hit Burns Abominable, tu je tiež Monster High, tak to vyzerá zozadu, tu sú ako celiany, len tie Abby sa sfarbujú už takto. Tu
tu má čo napísané. Tak to bola krabica, teda no ostatné doplnky. Má tento denníček, to je Monster High, to vyzerá zozadu. Majú tu aj napísané, my vám to aj ukážem, keď chcete, môžete to aj prečítať. Tak to bolo po česky, potom tu je ešte po slovensky. Klasik čierny hreben. Toto neviem čo je, asi nejaká torta. Týmto sa im sa dá hýbať aj s tým okom. Tu majú také lepky Monster High. Žlté cestičko. V čiernej mističke a tu je žltá fialová pavučina. A v tom sete sú aj také guličky, neviem čo to je. Toto spolu držali, tento koláč je na fialovej tácke. Tu je ako spálené a tu zladovatele, tu je pavúk. Takúto odmerku. Tu je ešte napísané len to asi nevidno. Lyžičku ružovú. To je kostrička. Takto tiež. Ako sa to hovorí rýchlo. No neviem, rýchlo ma nenapadá, čo chcela rýchlo povedať. Miešačku, no. Je čierna, tak toto je tiež. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, keď chcete dajte like, odber, koment, to odberu sa najviac poteším a ahoj.